Snívate o tom, že nájdete svoj vytúžený domov, miesto pre rodinu, priestor pre seba a svoje súkromie? Predstavujeme vám priestranný rodinný dom, ktorý to všetko má a ešte čosi navyše. Je tehlový, dvojgeneračný, 6-izbový a prebehla v ňom vkusná rekonštrukcia. Nájdete tu 2 kuchyne s jedálenským kútom, 2 slnkom osvetlené obývacie izby, ideálne na rodinné či priateľské stretnutia, 2 spálne, 2 krásne kúpeľne, loďie s nádherným výhľadom na mesto a okolité kopce, kumbál, špajzu a kotolňu. Pri vstupe vás privítajú nové vchodové dvere a tiež zvukovo-izolačné dvere vo všetkých izbách, ktoré zaručia súkromie. V dome je tiež nová strecha, elektrina, rozvody, kúrenie, sanita, plávajúce podlahy, plastové okná a stierky. Napojený je na alarm. Predáva sa zariadený a hneď obývateľný. Nemusíte na nič čakať, stačí sa len nasťahovať. Posledný dom v tichej, slepej uličke s dobrými susedmi je zárukou pokoja. Na peknom, rovinatom pozemku o rozlohe 516 m2 stojí tiež altáno. Upravená záhrada láka oči krásnymi kvetmi, kríkmi s chutnými plodmi, stromami a trávnikom. Jednoducho dosť miesta na všetko, čo potrebujete, no pritom si vyžaduje minimum energie na údržbu. Len tak sa hojdať v sieti po dlhom pracovnom dni, alebo si grilovať cez víkend s rodinou.